Milé kozmetičky, vítajte na Laurini Akadémii. Dneska si spolu povieme niečo o rade Chromo Aroma z talianskej značky Marcia Clinic. Názov Chromo Aroma nevznikol len tak náhodou. Chromo Aroma je holistický systém, ktorý kombinuje dva piliere, a to je chromo, farebná terapia, a aroma ako aromaterapia. V rámci chromoterapie, čiže farebnej terapie, nájdete v tomto rade viacero farieb, ktoré sú práve pre ten rad dôležité. V červenej nájdeme Timeless radu, v oranžovej farbe je to práve hydratácia, v zelenej farbe je to balance, modrá farba naznačuje senzitív rad pre citlivú pleť a fialová sa zameriava na purifying, čiže čistiaci rad. Každá z týchto farieb má rôzne typy účinkov. V červenej Timeless rade sa sústreďujeme na stimuláciu kolagénu. V oranžovej je to revitalizácia a hydratácia. Zelený rad vyrovnáva, reguluje mas. Modrá farba upokojuje, je protizápalová a fialová, ako z názvu vypovedá, je čistiaci rad a antibakteriálny. V rámci vône náš mozog vníma viacero podnetov. Je to vôňa, čuch, mozog a emócie. 5 rád, 5 farieb a 5 vôni. O tom je Chromo Aroma. V rámci zeleného radu je charakteristická vôňa borievky. Jemne drevitá, ktorá sa kombinuje s iličnanom a takou sviežosťou. V hydratačnom rade najviac budeme cítiť mastichu. Vo fialovom, čistiacom, je to práve šalvia muškátová, najmä pre svoje dezinfekčné účinky. V červenom rade Timeless je to hlavne kadidlo a slamiha. A v modrom je to práve rhododendron a harmanček, pretože vieme, že harmanček je veľmi upokojujúci a dezinfekčný. Poďme si rozobrať bližšie rad balance. Balance znamená rovnováha, čiže rovnováha najmä pre zmiešaný typ pleti. Účinok na pleť je takmer identický, čiže vyrovnáva, harmonizuje, ale najmä reguluje nadmernú tvorbu mazu. Čo sa týka vône na psychiku, ucítime tam najmä borievku, a to nie len v sérach šibui, ale aj trihydrolátoch. Kľúčovými aktívnymi zložkami v rade balance je najmä zelený čaj, hamamel a rastlinný komplex na reguláciu mazu. V hydratačnom rade oranžovej farby sa sústreďujeme na pleť, ktorá je unavená, dlá, potrebuje oživiť. Tu nájdeme práve účinok na psychiku s vôňou mastichy. Tá prekonáva nielen náročné chvíle, ale vie aj ochabovať to vnútorné sústredenie. Chceme ho nabudiť. Kľúčovými aktívnymi zložkami je tamarind, mexický kaktus, akvaporíny, čiže rôzne hydrokanáliky, ktoré nám narovnako, respektíve v rovnováhe, dávajú práve tú vlahu do pleti, a avokádový olej. V rade Purifying, ktorý sa sústreďuje na nečistú a aknóznú pleť, je dôležité túto aknóznú pleť najmä dezinfikovať, aby pôsobila protizápalovo. To znamená, že šalvia muškátová nielenže upokojuje naše hlboké napätie, vie krásne upokojiť nervový systém, ale kľúčovými aktívnymi zložkami sú okrem iného aj pivovarské kvasnice a propolis, zelený íl. To všetko práve na čistotu pleti, ktorá častokrát býva aj zanedbávaná. V rade Timeless nájdeme stimuláciu a energiu, ktorou chceme povzbudiť kolagén a bunkovú obnovu. To znamená, že kadidlo a slamiha, ktorá sa nachádza v tomto rade, nie len, že tonizuje a regeneruje našu pleť, ale okrem iného tu nájdeme anís, alebo niekto pozná aj pojem badian, sojové proteíny, ženšen, centelu asiatiku alebo granokomplex.
V rámci radu modrej farby, ktorý je hlavne na citlivú pleť, volá sa aj senzitív. Našim cieľom je pleť upokojiť a schladiť pomocou energie yin. Stiahnuť povrchové kapiláry, ktoré častokrát veľmi silne pulzujú. Pôsobí na začervenanie a taktiež kuperózu. Vôňou je tu spomínaný rododendron a harmanček, okrem iného rúža, levandula. Kľúčovými aktívnymi zložkami v rade senzitív je najmä ovoz, sles a bisabolol, ktorý určite poznáte aj z čistiacich prípravkov na pleť od Marcia Clinic. Poďme si povedať, čo robí práve produkty výnimočné z radu Chromoaroma. Je to dermobiomolekulár, je to nosič, ktorý dostáva účinné látky do tých najhlbších vrstiev pokožky a tak sa nám podarí docieliť čo najlepší účinok. Trihydroláty, ktoré vznikli trojitou destiláciou, to znamená vyšší obsah aktívnych látok vo vode, respektíve vo vodnej fáze, a to znamená aj ich intenzívnejšiu vôňu. Ďalej je to senzorický základ, to znamená 6 vzácnych esenciálnych olejov, ktoré sa nachádzajú v sérach Shibui. A taktiež bioarómy, ktoré sú netoxické, nedráždivé a nesenzibilizujúce. To znamená, že niektoré sú použiteľné aj nezriedené. Povedzme si pre vás, ako vybrať správnu radu klientke. Poznáme to. Príďte zákazníčka, buď má mastnú pleť, suchú pleť, aknóznú pleť, zrelú pleť alebo citlivú pleť. Pomocou toho vône, ktoré cítite, nie sú len pre príjemný pocit, ale cez čuch vnímame práve to centrum emócií, ktoré nám má kozmetické ošetrenie taktiež priniesť. 5 rád, 5 farieb, 5 vôni. A aby to bolo pre vás ešte jednoduchšie, každá jedna zákazníčka a pomôcka pre vás je aj to, že výrobky, ktoré sú určené na domácu spotrebu, sú taktiež v rovnomenných farbách. To znamená, že pokiaľ ste mali zákazníčku, ktorej pleť pôsobila citlivo, použili ste modrý rád, čiže na upokojenie a protizápalový účinok, taktiež jej môžete poradiť, keďže tie vône už bude mať navnímaný rád modrej farby. Verím, že sa vám toto krátke školenie páčilo a uvidíme, či budete spokojné vy, vaše zákazníčky a hlavne príjemný pocit na tvári. Želám krásny deň.